Táto hora je nevyhnutnosťou, aj keď tam niečo dodám, pravdepodobne tam. Boruch, Piotr sa pripraví na začiatku a potom na konci jednoducho zatrúbim. Áno. Balda, Piotr sa už teraz pripraví. Balda? Januš, vezmi si znova toho chovateľa psov. Ktorý? Neskôr. Dobrý deň, vitajte. Volám sa Piotr Boruch a sme tu na prestížnych majstrovstvách Poľska v rybolove, ktorých hlavným a významným sponzorom je renomovaná spoločnosť Libra Lures. Dnes sa nachádzame v sektore B, kde som si s veľkým očakávaním nakreslil prvý výjazd a spolu s mojím kolegom Piotrom Baudom z Krosna tu budeme. Verím, aby sme čo najlepšie a dôstojne reprezentovali všetkých pretekárov veľkej ceny Poľska v tomto náročnom športe. Dúfajme, že áno. Ryby špliechajú, takže sa niečo deje a čas ukáže, čo bude ďalej. Tak držte palce a čoskoro sa uvidíme. Bagel, ako to funguje? Ryba. Aký je to len veľký, skutočne obrovský. Ryba, dojedz rybu. Rýchlo. Je dôležité, aby si sa pohyboval s veľkou rýchlosťou a obratnosťou. Ryba, áno, presne tak, tá krásna ryba, ktorú si práve videl, je teraz v tvojom dosahu. Sedí. Výborne. Naozaj skvelá práca, si neuveriteľne šikovný a tvoja poslušnosť je obdivuhodná. Pokračuj v tomto vynikajúcom výkone, si naozaj šampión. Tvoja schopnosť reagovať tak rýchlo a presne je naozaj pôsobivá a zaslúži si veľkú pochvalu. Si jednoducho najlepší. Ryby. This is amazing. Áno. Prosím, poď sem ku mne, aby sme si mohli pohovoriť o dôležitých veciach, ktoré sa udiali dnes. Potrebujem tvoju prítomnosť a názor na túto situáciu, aby sme spoločne našli najlepšie riešenie. Tvoja pomoc je pre mňa v tejto chvíli naozaj kľúčová a veľmi si ju cením. Príď prosím čo najskôr, aby sme nestrácali drahocenný čas a mohli sa pustiť do práce. Je. Ale mramor je taký krásny, pozri. Ale what a bite, sir. Ryba. Ryby. Yeah, oh my, wow.
22, 22, 21? 22 určite, áno. Najlepšie miesto v sektore, takže bolo zrejme, že sa to dá chytiť. Teraz je čas na preteky, budeme zbierať jednotlivé ryby a určite ich nebude 20, ale ak budú dve, bude to radosť. No, vlastne sa vedelo, že sa to stane. Už to tam bolo to takmer isté. Stratil som veľa rýb, ale snažil som sa niečo vybrať. Multilarva Goliáš 3. Myslím, že môj háčik bol príliš malý, pretože z neho veľa rýb odpadávalo, ale čo už. Myslím si, že toto bude zatiaľ sektor číslo 1. Čo bude ďalej? No poďme bežať, uvidíme, prídeme. Dobre Daniel, len tak ďalej. Začíname druhé kolo. V prvom kole sa mi podarilo chytiť dve ryby, z čoho som rád, pretože sektor je veľmi ťažký, veľmi málo rýb. Voda bola v prvom kole po zdvihnutí a vypustení stále špinavá. A tak začíname druhé kolo, uvidíme, ako to pôjde. Chcel by som jednoducho v každom kole chytiť ryby a malo by to byť dobré. Tretie kolo pretekov na rieke Bystržici sa práve začalo. Majstrovstvá Poľska. Veľmi ťažké chytanie, pretože táto voda netečie prirodzene po celý čas, ale je vypúšťaná priehradou. Kým si tie ryby zvyknú na nejaké konkrétne miesta a začnú žrať, už uplynie čas pretekov, takže sa ukazuje, že zmena všetkých miest je potom veľmi ťažká na určenie, kde by tie ryby mohli stáť. Ale hľadám zatenené miesta, spomalenia prúdu, niekde nejaký kameň, ktorý trochu brzdí tú vodu a je šanca, že sa tam niečo zastaví a bude chcieť zaútočiť na nástrahu. Je to naozaj náročné, ale verím, že sa mi podarí nájsť tie správne miesta, kde sa ryby zdržiavajú a sú ochotné brať nástrahu. Musím byť trpezlivý a pozorovať správanie rýb v tomto špecifickom prostredí. Mám tu na skale pekný prítok s o niečo pokojnejšou vodou, ale toto je už tretí okruh, takže som si istý, že tu už niekto bol. Ak tu náhodou niečo bolo to s najväčšou pravdepodobnosťou zachytené alebo úplne vyplachnuté preč. Dôležitý je pokoj v duši. Zatiaľ sa mi podarilo chytiť 4 ryby, čo bude v tomto kole pravdepodobne dobrý výsledok. Takže teraz si overujem nové veci na ďalšie kolo, aby som mohol ryby niečím prekvapiť. Tak držte palce, bojujeme do konca, počasie nám praje. S chlapcami sa skvele bavíme, ryby grízu. A ja utekám a ty si pozri celý materiál až do konca. Zatiaľ. Začni. Ďalší Kviecinsky. Ryba. Sudca! Neverím. Neverím. Sudca! Ryba života. Ach, aké maličké. Ale pointa je rovnaká ako pri 50-ke.
A nálada sa okamžite zlepší. Na jednom. Škoda, že sa jeden stratil. Dve ryby by pravdepodobne priniesli oveľa lepší výsledok, ale všetci prehrávajú, takže musíte byť spokojní s tým, čo máte. Srdečne vítame prezidenta Adama Chmielovského, ktorý prišiel na náš záverečný ceremoniál. Veľký potlesk. Všetkým vám veľmi pekne ďakujem za účasť v takom hojnom počte. Myslím, že organizačne sme to zvládli ako vždy však. Najväčšia vďaka samozrejme patrí sponzorom firme Libra Lures s pánom Adamom Chmielovským a Mateušom Otoniom. Veľmi pekne ďakujeme hlavným rozhodcom pánovi Krištofovi Rudníckému a pánovi Andrejovi Tarasiukovi za hladký priebeh týchto pretekov. Výsledky boli priebežne aktualizované. Veľmi pekne ďakujeme prezidentovi klubu Marcinovi Bučkovi, ktorý je dnes s nami prítomný. Ďakujeme. Prejdeme k zhrnutiu. Prvú šestku pretekov nám predstaví hlavný rozhodca Krištof Rudnícky. Prvé miesto. Titul poľského šampióna v love privlačov z brehu získava Łukasz Dering, okres PZV v Zielonej Góre. Druhé miesto. Łukasz Panas, okres PZV vo Wrocławiu. Tretie miesto a titul druhého vicemistra Poľska. Tomáš PZV, okres Krosne. Štvrté miesto. Marcin Romančuk, okres PZV v Katoviciach. Piaté miesto. Mateusz Okoň, okres PZV vo Wałbrzychu. Šiesté miesto. Tomáš Bednarčík, okres PZV vo Wałbrzychu. Gratulujem. Prosím, pane prezidente, mohl byste mi prosím pomoci s touto záležitostí? Łukasz Dering. Práve sme skončili majstrovstvá Poľska organizované firmou Libra Lures na rieke Bystržica. Veľmi ťažké 2 dni lovu.
Prvý deň som lovil v sektore A. Veľmi rýchla voda, veľmi náročné podmienky. Dôsledné, jednoducho ťažké chytanie prinieslo výsledky. V sektore som obsadil 2. miesto. Dnes sektor D. Úplne iná voda. Rieka je rozdelená perejami, pričom na niektorých miestach je veľmi koncentrovaná ryba, alebo ste museli zbierať malé ryby z veľmi rýchlej, svižnej vody. Guma, spinner. Nakoniec sme dnes obsadili 1. miesto v sektore, čo nám prinieslo 3 sektorové body a získali sme medailu na majstrovstvách Poľska. Dvakrát som vyťahol sektor C, v ktorom bolo v skutočnosti najmenej rýb. Boli veľmi temperamentní a nechceli sa sťahovať. Konkurencia bola veľmi silná, chalani chytali veľmi dobre. Podujatie bolo podľa mňa zorganizované na najvyššej úrovni. Treba poďakovať firme Libra za takto zorganizované majstrovstvá Poľska. Podarilo sa mi získať 3. miesto, teda titul 2. vicemajstra Poľska. Organizácia pretekov bola skvelá, rieka nádherná, no možno okrem kolísajúcej hladiny vody. Ryby boli celkom aktívne, zarybnenie prebehlo tiež výborne. Preteky považujem za vydarené. 3. miesto je určite slušný výsledok, najmä na pretekoch takého významu, ako sú majstrovstvá Poľska. Lov bol dosť náročný, pretože voda stúpala hodinu pred pretekmi a ryby neboli v prvej fáze veľmi aktívne. Lovili sme hlavne na mäkké nástrahy. Výborne sa osvedčila tweakingová metóda a väčšie rotačky. Celkovo je úroveň týchto pretekov dosť vysoká, pretože tu štartuje prvá liga a všetci majstri regiónov. Boli to teda 2 dni ostrej rivality a preteky boli naozaj vydarené. Čo sa týka štatistík, presne 76 pretekárov sa zúčastnilo. Celkovo bolo ulovených 1272 rýb. Najlepšie sa ukázal sektor A a sektor B. V týchto sektoroch bolo chytených najviac rýb. Veľmi pekne ďakujem v mene organizátora, pretekárom, sponzorom, personálu hotela a všetkým, ktorí prispeli k tomu, aby tieto preteky prebehli hladko, a zároveň gratulujem všetkým víťazom a oceneným.